Po dvojročnej odmlke sa konečne dočkali i priaznivci motorizmu. V nedeľu 22. apríla sa za zámkom konala už tradičná jarná motoburza, ktorú organizovali členovia miestneho klubu historických vozidiel. Návštevníci sa mohli prísť pozrieť na množstvo stánkov s rozličným tovarom. Hlavne sa teda jedná o komponentu súčiastky do veteránov, starších aut, motocyklov, ale sú tady ľudia, ktorí predávajú starožitnosti, veci, ktoré sú dobové oblečenie, takže je tu široké spektrum. Určite tí, ktorí majú záujem o niečo z minulosti, z histórie, tak každý si tady niečo nájde. Okrem motoristickej burzy sa konala i výstava veteránov. Okrem automobilov nechýbali ani motocykle. Návštevníci mohli i hlasovať o najkrajšie vozidlo. Hovoríme tomu súťaž elegancie, to v podstate anketové hlasovanie o najkrajší automobil alebo motocykel. Výstava je organizovaná v nádvorí zámku, kde každý z účastníkov prechádzajúcich, ktorí ide okolo, má možnosť zahlasovať v ankete na anketový lístok a okolo po 12. bude vyhlásenie ankety o tento najkrajší automobil alebo motocykel. Keď sa povie veterán, každý si predstaví iné auto. Nás zaujalo, ako to vnímajú odborníci a odkedy je auto považované za veterán? Tých kritérií je viacero. Takéto základné, prvé naše, keď sa povoríme, že je veterán, tak je to 30 rokov od výroby toho motocyklu alebo automobilu. To je taková tá prvá hranica. Víťazom ankety o najkrajší motocykel sa stal motocykel číslo 33, s ktorým sa predstavil Anton Martinček zo Skalice. Druhé miesto obsadil motocykel číslo 10 Holíčana Stanislava Flamíka, a tretie miesto získal motocykel číslo 5 Jeva 550 z roku 1956 pána Tokoša. No strašne ma to prekvapilo. Som veľmi rád za toto ocenenie, nečakal som to. Ináč mám motorku, je to ČZ 175 z roku 38. Je to jednoválec, vzduchom chladený. Je vlastne pôvodný, len je vlastne renovovaný. Renovoval som ho 6 rokov. Možno by sa dalo aj skorej, ale venoval som tomu veškerú vlastne pozornosť a všetko vlastne ako to malo byť, takže nie je tam nič naviac, nič menej, presne tak ako to bolo v tej dobe. V kategórii o najkrajší automobil prvé miesto získal automobil Škoda Popular z roku 1937. Majiteľom je Miloš Kris z Polešovíc. Podujatie patrí medzi tradičné podujatia, čo potvrdila nielen vysoká účasť návštevníkov burzy, ale i vysoká účasť veteránov. Čo sa týka tej prehliadky veteránov dnes tu, myslím si, že rekordná účasť za ostatné roky a tie ceny si zobrali ozaj tie najkrajšie kusy. A z týchto veteránov máte aj vy svojho favorita? U mňa sú to vždy Tatry, takže obidve 603, čo sú tu, sú moji favoriti. Okrem ďalšej jesenej motoburzy sa priaznivci historických vozidiel môžu tešiť i na záhoráckú 50-ku, ktorá bude 29. mája, a 4. júna sa zase všetci môžu tešiť na záhoráckú veterán rally. Nebudú chýbať ani preteky oldtimerov. Zároveň vás chcem pozvať všetkých toho 20. augusta na preteky oldtimerov, ktoré sporiadáme spolu veterán klub Hlohovec s Petrom Balážom a taký ťaháčik, není tu Agostini, ale bude tu Carlos Lavado, dvojnásobný majster sveta z Venezueli, takže sa teším so všetkými motoristickými priaznivcami na toto podujatie 20. augusta.